Zaoberali sme sa posolstvom Evanjelia podľa Marka a dokreslovali sme to nejakými listami svätého Pavla ohľadom Večere Pánovej, Eucharistie. Hovorili sme o vzťahu učeníka k Ježišovi, o tej najintimnejšej chvíli. Takisto sme hovorili o spoločenstve, ktoré vytvárala tá obeta. Hovorili sme o obete, že Eucharistia má obetný charakter. A hovorili sme, spomínali sme tam niektoré veci, buď ktoré logicky z toho vyplývajú, alebo tie, ktoré svätý Pavol pripomína vo svojich listoch. Z tohto chcem urobiť dnes trošku takú odbočku, krátku, ohľadom uctievania Eucharistie, ktoré nejakým spôsobom priamo nie je nalinkovaný nejaký postup toho, ako to máme robiť, napríklad v písme, ale zase vyplýva z praxe cirkvi, aj keď nie v každom storočí bol k tomu rovnaký prístup, neznamená, že tie veci neboli takto vnímané. Eucharistia po konsekrovaní, po slávení bola vždy odkladaná, aj keď primárne nie na uctievanie, ale bola odkladaná, aby sa mohla zaniesť chorým, napríklad prenasledovaným vo väzení a tak ďalej. Čiže to uchovávanie tých eucharistických spôsobov chleba, pretože víno by sa ťažko uchovávalo, chlieb je taký trvanlivý, tak to uchovávanie chleba zazdáva nepriamo poukaz na to, že bola viera v to, že ten chlieb si po konsekrácii zachováva svoju podstatu toho premenenia na eucharistický chlieb. Čiže s Eucharistiou bolo vždy nakladané s úctou a už ako hovorí svätý Pavol o vhodnom alebo nevhodnom alebo hodnom alebo nehodnom príjmaní, bral sa dôraz na to, aby človek mal priame srdce, obrátené srdce, kajúce srdce, aby nepristupoval k Eucharistii ako k nejakej samozrejmosti ľudskej, pozemskej, alebo možno len nejakej obraznej alebo symbolickej. Neskôr, aj hodne neskôr, sa vyvinulo, alebo začalo zaužívať, postupne sa v praxi začalo užívať kláňanie sa, alebo adorovanie eucharistických spôsobov, také slávnostné adorovanie. Ako hovorí dokument, trojdielny dokument od neviditeľného k viditeľnému, ktorý vydala Kongregácia pre kult a disciplínu sviatostí. Je to v podstate len v cudzích rečiach, nie je to v slovenčine. Tak spomínajú, že vlastne to zastavovanie sa, pozastavovanie sa pri Eucharistii, aby človek vyjadril úctu a adorovanie, sa tak viditeľne začalo až v 12. storočí. Tam začala nejaká tak prax. A ja som nad tým premyšľal, že asi kvôli čomu to prišlo v takomto období. Určite to vyvolala nejaká situácia obnovy duchovnej. Môžeme predpokladať, že jedna z vecí, ktorá s tým súvisela, mohli byť eucharistické zázraky. To znamená, že diali sa niektoré skutky, situácie jednotlivcom alebo celým komunitám, keď sa nejakým zázračným spôsobom preukázal nadprirodzený charakter Eucharistie. Napríklad, že sa objavila krv zrazu. Alebo niečo ako meso, ktoré potom, alebo nejakým iným spôsobom. Tieto zázraky sa väčšinou diali vtedy, keď došlo k nejakej konfrontácii človeka, napríklad zasvetenej osoby kňaza, ktorý ho trápili pochybnosti ohľadom Eucharistie. To znamená, že ktorý to Eucharistiou nejako nepohrdal, ani neodmietal, ale skôr ho zhryzali nejaké pochybnosti. A tieto eucharistické zázraky vyvolávali zase takú novú vlnu zbožnosti a popri tom aj samozrejme uctievanie svätých.
úcta k ich ostatkom, ktorá má pôvod už aj v písme istým spôsobom, keď si čítame zo života proroka Elizea, tak hovorí sa, že keď prorok Elizeus zomrel, pochovali ho a potom neskôr tam išli pochovať nejakého muža a pretože ich prepadli nejakí zlodeji alebo niečo ich prepadli, tak rýchlo ho hodili do hrobu Elizeovho, nestíhali dokončiť ten hrob, tak ho hodili toho mŕtvého do Elizeovho hrobu a ten človek, keď ho hodili do hrobu, tak vstal z mŕtvych. Bol vzkriesený z mŕtvych. Tie Elizeové kosti mali takéto moc. Úcta k ostatkom alebo miestam, kde boli pochovaní svätí, bola od začiatku. Ľudia chodili na hroby mučeníkov sa modliť, stretávať. A častokrát sa na týchto miestach diali aj rôzne uzdravenia. Máme napríklad zdokumentované neskôr, sú aj iné veci, ale ja len spomínam tie, ktoré mi utkveli v pamäti, keď zomrel svätý Serafim zo Sarova a ľudia chodili v Rusku na jeho hrob, tak sa na jeho hrobe diali uzdravenia, zázraky na tom mieste, kde bol pochovaný. Čiže to tak tuto niekde pramení úcta k relikviám, takzvaným, čiže k nejakým častiam alebo ostatkom, pozostatkom svätých. A táto úcta k tým relikviám nadobúdala taký slávnostný charakter a diali sa, vyrábali sa potom remeselne veľmi vzácne nejaké stojany alebo skrinky na uchovávanie, ktoré sa volali relikviáre. A vlastne aj tie schránky na vystavovanie Eucharistie, keď ľudia začali adorovať Eucharistiu, tak mohli dostávať podobu týchto relikviárov. To znamená, že sa chápalo proste ako nejaký remeselný útvar, nejaký remeselný artefakt, ktorý vyjadroval svojou podobou niečo, a kde bolo nejaké miesto za sklom viditeľné, kde bola uložená relikvia, takisto potom dostal podobu monštrancia alebo ostenzórium. Ja som si pozeral v slovníku, že nemám to presne z odborného slovníka, len z latinského, že ostento znamená ukazovať na obdiv niečo, okrem iného, sú tam aj iné výrazy. Ale čiže od toho dostalo slovo ostenzórium, kde sa vlastne v čom sa uchovávala Eucharistia, vykladala slavnostne. Alebo používame slovo monštrancia, monstruózus znamená zázračný alebo podivný, monstro znamená ukazovať, poukazovať na niečo. Čiže vznikali predmety, ktoré slúžili na vystavovanie Eucharistie, ktoré zo začiatku mohli mať podobu týchto relikviárov. Napríklad tu je také ostenzórium zo Spišskej Novej Vsi, trvár z roku 1510 asi. Má takúto podobu. Čiže tá podoba skôr navodzuje predstavu gotického chrámu. Čiže predstava, že chrám je sídlom pána, je tam uložená Eucharistia, bohostánok a to ostenzórium nadobúda podobu nejakého chrámu. Takýchto ostenzórií alebo monštrancí je veľa aj dodnes po našich kostoloch. Mnohé sa takýmto spôsobom používajú. Neskôr, potom v neskorších časoch 17. 18. storočí až po dnešnú dobu sa v podstate používajú najčastejšie monštrancie, ktoré majú podobu takého akoby slnka, kde v strede je Ježiš. A na to som počul od jedného spolubrata protestanta, ktorí sú také skupiny bratov protestantov, ktoré majú dobrú vieru, založenú na Božom slove, sú obdarovaní mnohokrát dobrými, Božími duchovnými darmi. Žijú taký dobrý, horlivý, poctivý kresťanský život a majú dosť vzdialenú mentalitu od našej katolíckej a mnohé naše katolické spôsoby, myslím si, z tých predsudkov, ktoré oni majú v sebe, tak považujú za nesprávne. To znamená, že často majú predstavu o modlárstve. To znamená, keď uctievame niečo namiesto Boha, nejaké iné veci, to hovoria aj úcte k svätým, ale povedali si takýto brat, protestant, že on jemu pripomína monštrancia Boha Ra, egyptského.
pretože Boh hrá, bol ako slnko. A on hovorí, že my vlastne tajne, síce hovoríme ľuďom o Ježišovi, ale tajne sa klaniame démonom Bohu Ra a uctievame ho v tej monštrancii. To je samozrejme predsudok, podobne ako keď vznikajú rôzne konšpiračné teórie. Je to jednoduchá vec, skúsim na to poukázať, prečo my dnes používame tie monštrancie, ktoré majú také zvlnené lúče okolo seba, vyzerajú ako slnko. Toto majú aj v RB aj bratia jezuiti, majú v strede napísané JHS, Jesus Homines Salvator, Ježiš spasiteľ človeka, krížik a okolo, čiže vyzerá to ako symbol Eucharistie, obetnej hostie a okolo nej je žiara. Kde si v baroku, keď prichádzalo k obnove cirkvi, začali sa objavovať rôzne mystické skúsenosti. Vystupovali takí ľudia, mystici, ako Terezia Zavili, Ján z Kríža. Boli založení jezuiti. Ignác Loyola mal takéto skúsenosti nadprirodzené. A vtedy sa začalo objavovať aj predstava, na základe týchto skúseností zo zjavení sa začala objavovať predstava Krista, ktorý sa zjavil ako svetlo. To znamená, nevideli jeho podobu napríklad, nevideli v tom zjavení nejaké obrysy, ale videli proste svetlo, ktoré bolo podobné slnku, žiarilo proste tá žiara, ktorá bola slávou Kristovou, tak vlastne mala takú podobu rozptýleného svetla do všetkých stran rovnako. Napríklad keď vznikol potom v baroku kostol Il Gesù, taký prototyp kostola jezuitského v Ríme bez veže, tak v tomto kostole napríklad maloval fresku Giovanni Battista Gaudí a vznikali také malby na stenách, fresky na stropoch v klembách, ktoré sa volali, že to boli iluzívne fresky. Alebo iluzívne fresky. To znamená, maliarskou technikou, skôr prácou s perspektívou, rôznymi vrstvami priestorovými, ktoré sa snažili autori zobraziť. Keď sa človek pozrel hore, vyzeralo to, tá jednoduchá klemba bola tak namalovaná, že vyzerala, ako by bolo otvorený ten kostol k nebu, kde sú anieli, Kristus, svätí. A to sa volalo, že iluzívna freska baroková. Čiže tou malbou sa otvárala akoby priestor do inej dimenzie. A táto freska, ktorá je v kostole Il Gesù na strope od Giovanni Battista Gaudiho, inak nazývaného Bačiča, sa volá, že triumf mena Kristovho. Na tom zábere, či to bude úplne vidieť, tu je v strede taký biely útvar žiariaci, kde je napísané IHS a z neho vychádza svetlo. A tu sú potom anieli všade a svety postupne, čiže tak. Máme takú fresku, keby ste si to chceli niekde vygoogliť na internete, pozrieť tento obrazok Giovanni Battista Gaudí, Il Gesù kostol, môžete si to nájsť. Čiže to boli skúsenosti, ktoré viedli k predstave, pravdepodobne, nikto to neštudoval, že to je takto, ale dá sa to vysledovať, viedli k tomu uvedomeniu si Krista ako svetla duchovného. A preto bolo aj logické, že bola predstava tejto nadprirodzenej slávy okolo Eucharistie, keď je vystavená, až si to môžeme ju vnímať v tichu, nevidíme nič, ale je to tá sláva, tak monštrancia sa robila do podoby, akoby od tej Eucharistie, od Krista vychádzali tieto lúče. Na to ten brat protestant povedal, že to vyzerá ako Boh hrá, ale tam bol jednoducho tento zámer ľudským spôsobom znázorniť, že sa jedná o Krista, ktorý vyžaruje pre nás toto svetlo. Čiže väčšina tých monštrancí, keď si uvedomíte a pôjdete niekedy na adoráciu, tak si to potom všimnite a budete vidieť, že ten dôvod, prečo to je takto. Keď sme už pri samotnom slove adorácia, v slovníku, keď si pozrieme, my máme v praxi zavedené, vieme, čo je to adorovať, to znamená nejakým spôsobom sa kláňať Pánovi, uctievať ho, byť v takom stave úcty a poklony voči nemu. Ale slova, ktorými môžeme preložiť slovo adorácio, znamená vzývanie, úctievanie, kláňanie sa alebo zbožňovanie. Čiže keď prešla cirkev do istej fázy, prišiel Duch Svätý, bol daný Duch Svätý a cirkev začala fungovať viditeľne živo,
Začala sa denne schádzať na lámaní chleba a uvedomovať si Kristovú prítomnosť jednak v nadprirodzených daroch Ducha Svätého, ale aj v strede. Pri tom požívaní toho pokrmu sa hovorí, že s radosťou požívali ten pokrm. Prišiel taký čas, keď pri prenasledovaní cirkev odkladala možno niekde do nejakej šatky alebo niečo, odkladala sväté spôsoby Eucharistie, aby mohli zaniesť ľuďom, ktorí boli väznení, napríklad pri prenasledovaní boli vo väzení. Neskôr vzniklo v kostoloch miesto na odkladanie Eucharistie. Táto Eucharistia bola odložená, aby mohla byť znova v rezerve, ako keby pre tých, ktorí potrebovali mimo svätej omše prijať Eucharistiu. No a potom prišiel čas nejakých zmien v spoločnosti, uvedomenia si niektorých vecí a začalo vznikať vedome pestované to adorovanie týchto svätých spôsobov, z čoho vzniklo to, čo my dnes používame na také podporu svojej zbožnosti a podporu svojho takého rastu v dôvere v Krista. Začali vznikať tieto poklony a adorácie voči Eucharistii. Cirkev veľmi podporuje túto našu zbožnosť eucharistickú v tom zmysle, že nám napomáha si viacej vytvoriť vzťah ku Kristovi. Mnohí z nás to určite vieme vyjadriť, keď sa chceme modliť sústredenie, ocitnúť sa v Božej prítomnosti a aby naše modlitby mali takú vnútornú silu, tak vieme, ako to rastie táto vnútorná sila, táto sústredenosť, keď v chráme sme pred vyloženou sviatosťou oltárnou, aby sme ju uctievali, aby sme sa jej klaniali. Neuctievame modlu, neuctievame nejaký mŕtvý predmet, ale v tejto Eucharistii si uvedomujeme, že je sprítomnené tajomstvo Ježišovej smrti. Čiže tak ako ľudia sú niekedy tak sklonení v takej úcte pred ľuďmi, ktorí nás opustili z tohto sveta a prejavujú im takú pietu, tak o to viacej vieme si predstaviť, keď sa dotýkame tajomstva Kristovej smrti. Pretože táto Kristova smrť nie je pre nás len pietou, ale aj takým vyjadrením obdivu a vďaky Kristovi, ktorý tento svoj život položil za nás, aby zlomil moc smrti našej, aby zlomil moc diabla, aby nám mohol zjaviť pri vzkriesení potom nový život. Čiže keď sa klaniame Eucharistii, klaniame sa Kristovi a klaniame sa jeho tajomstvu, tajomstvu jeho smrti, jeho vzkriesenia, klaniame sa vlastne tajomstvu zmyslu nášho života, ktorým je Kristus. Takže porozumieť správne aj Eucharistii ako večeri, Eucharistii ako obete, ale potom aj Eucharistii, ktorú obdivujeme, uctievame a kláňame sa jej, tak naša snaha naozaj nás má stále viesť hĺbšie k tomu Kristovmu tajomstvu a tak aj lepšiemu porozumeniu Evanjelia. To znamená, že kde si sa nám potom spája sa nám tam taká dimenzia toho slova a dimenzia toho nadprirodzeného pôsobenia v Eucharistii. Napríklad, keď hovoril Michael Marš, dominikánsky páter, ktorý konal aj službu uzdravovania, tak zažíval nadprirodzené dary uzdravenia, keď sa modlil za ľudí, ale hovoril napríklad, že keď mali takú komunitu, kde občas u nich prebývali ľudia, ktorí mali problémy dlhší čas, tak hovorí, že boli mnohokrát ľudia, ktorí boli s psychickými problémami. Prišli za nimi s psychickými problémami a hovorí, že po mnohých modlitbách sa veľa vecí nezmenilo, ale postupne, keď títo ľudia chodili na adoráciu a pravidelne prichádzali do tohto ticha, aby sa kláňali Pánovi, tak hovorí, pri týchto situáciách došlo častokrát k rozuzleniu mnohých tých uzlov gordických takzvaných, čiže niektorých vecí, ktoré boli hlboko v ľuďoch ako zranenia, došlo nejakému vyliečeniu, uzdraveniu ich duše. Čiže kláňanie sa Eucharistii pre nás má veľký význam, je to spojenie toho tajomstva Eucharistie s slovom, ktoré sa potom vo svätej omši tak naozaj doplňa, že na jednej strane počúvame slovo Božie a potom sa dotýkame toho tajomstva Krista v týchto eucharistických spôsoboch. A keď sa potom modlíme, keď sa klaniame vystavenej sviatosti, tak sa v nás upevňuje toto povedomie
Ježišovej prítomnosti medzi nami a našej zbožnosti, ktorá chce rásť v tomto poznaní tejto jeho tajomnej prítomnosti. Tak to bola taká odbočka ohľadom Eucharistie a potom budeme zase pokračovať ďalej s Evanjeliom o tom, ako Ježiš zomrel, bol popravený a potom vstal z mŕtvych. Tak Pán Boh zaplať.